Ja keď som sa tu mala nasťahovať, keď som sa rozhodla, že tu chcem bývať, tak tu nie, že nebolo nič, tu len plány boli. Ale povedala som si, že tu chcem byť. Pán Kovalčík mi ukázal, kde chcem byť, ja som ukázala prstom a tak toto začalo. Takže ja som s pánom Kovalčíkom neskutočne spokojná. Ten nevie, čo je to povedať nie. Ten povie iba zariadím. S prístupom pána Kovalčíka som od začiatku bol s rodinkou veľmi spokojný. Čiže stále nás detálne informoval o každom kroku, dianí alebo budúcnosti, čo bude napredovať vo výstavbe inžinierských sietí. Všetko, čo developer na začiatku, keď sme si pozemok kupovali, sľúbil, všetko splnil, ale urobil oveľa viac. Nikdy som sa nestretla ešte s takým prístupom, aby developer súčasne začal budovať aj budúcu komunitu na mieste takéhoto typu. A tu sa to stalo, developer pospájal tých ľudí ešte predtým, než sa sem prisťahovali, prepojil nás na sociálnej sieti, vlastne položil také prvé základy budúcej súdržnej komunity, ktorá tu teraz žije. Určite je to lokalita skôr pre mladých ľudí, aj keď sa tu povzeráme dookola, tak sú to väčšinou ľudia od tých 25 až do 40 rokov, síce my sme trošku starší, ale je to predovšetkým určite lokalita pre mladých ľudí. Vidno, že sa tu vytvára určitá komunita, tí ľudia medzi sebou komunikujú, sú rovnaké vekové kategórie, čiže vidno, že vlastne tá interakcia medzi jednotlivými rodinami je skutočne veľmi intenzívna. Bývajú tu aj starší ľudia, ktorí veľmi dobre zapadli do tejto komunity a vytvárajú perfektnú atmosféru mladým rodinám. Bolo všetko tak, ako bolo prezentované a bolo to ešte aj vo vyššom leveli. Pre túto lokalitu sme sa rozhodli s rodinou kvôli tvoriacej sa mladej komunite, dobre pripravenej infraštruktúre, plne vybavenej samozrejme a ako som už spomenul, aj dostupnosť do Košíc, keďže dochádzam denne. Odporúčala by som ju asi každému, kto má chuť začať nový život na novom mieste. Či je to mladá rodina alebo starší manželský pár, myslím si, že všetci by si tu našli svoje dobré miesto na bývanie.